Dobrý deň, volám sa Andrej Sobko a rád by som vás pozval na kurz, ktorý sa bude konať v januári od 19. do 23. Tento kurz sa dá použiť ako darček, čiže ho môžete darovať na Vianoce osobe blízkej alebo niekomu, koho máte radi. Všetky podrobné informácie nájdete na stránke www.ivax.sk. Veľmi stručne a v krátkosti predstavím pár prác, ktorými sa budú zaoberať tento kurz. Budeme tvoriť spolu takúto zimnú kyticu. Budeme tvoriť aranžmány zo suchých a umelých rastlín, zo živých rastlín. Budeme spolu vytvárať venček na dvere v takom istom zimnom štýle a ukážeme si pár nejakých techník a prác, ktoré sa dajú použiť ako miniatúrny darček, či už je to prízdoba sviečky, nejakého jablčka alebo hrnčeka. Myslím si, že ja pevne dúfam, že vás táto ponuka zaujala a bude to hodný darček, ktorým niekoho potešíte. Budem sa na vás tešiť.